Tak už sme to tu spomínali v rozhovore predtým, podobne ako včera. Prvé dve tretiny, to je náskok, potom tie tretie ste neprišli. Sme spravili od začiatku, že by sme na nich vyleteli, čo nám aj darilo prvú tretinu. Sformulovali sme to aj tak, že my sme boli prvá obrana na Rokatičara, čo nám darilo 2-0. Prišli do zbytočných ručenia a už herne sme nestihali, dá sa povedať, že ani sme si nepokričali, nepomohli sme si jeden cez druhého chcel hrať sám. Oni to využili a my sme boli také, aké. A som chcel vidieť, že oni sú taký zohratý tým, hrajú dlhodobo spolu, hlavne na tých presilovkách, je to vidieť, možno práve tam sa oni dostali do hry, hrali naozaj dosť veľa presilovky. Hrali presilovky, vidia sa na lade, hodia si to jedno druhé, nekontinujú nič, hrajú jednoducho a to im vyšlo. Čo k tomu dodať, k tým chybám v obrane, ako si to ty možno videl z svojej strany, že dalo sa viac stiahnuť alebo hrať jednoduchšie? Čo bola to príčina toho, že sa tam zápas otočil? Príčina bola aj to, že sme si povedali, že pôjdeme do nich, útočníci pôjdu viac do hĺbky a niektorí obrancovia alebo viac menej obrancovia zostávali na červenej čiare, ako keby sa zlákli, lebo slovníci vytrahovali jedného útočníka na modrú čiaru a tým pánom zostala diera a som povedal, že si to hodia, jednoducho vôjdu do tretiny a už to vedia tam zakončiť. Ťažší super ako Taliani? Ja si myslím, že ťažšie ani nie, ale viac technickejší a viac zohratejšie, ako si spomínali. To asi by ste si ani nezakričali, ale čím to, lebo hluk tu nebol, takže by ste sa dobre počuli. Ja neviem, vrali sme si, že máme hrať jednoducho, zakričať si a niektorí mladí nie sú na to naučení, aby si zakričali. Proste je to vekom. Ja môžem povedať, že my v KL si zakričíme stále, lebo nám to pomáha, ale túto chalani ako keby boli ticho a hrali si tú svoju hru. Na lade si mimochodom aj okrikol spoluhráča Rokatičara, najnebezpečnejší a najlepší Slovinec. Lebo som si z neho srandu, že je trafil tyčku z celej polovičku výska, takže už to tam nepadlo, asi vlastne nemal nejakú dobrú formu. Odkrýva novú playerku. Počas zápasu si sa tam dostal do takej potičky, do bitky, ako to celé vzniklo? Myslím si, že to bolo trošku zbytočné, ale videl som, že išli po mne, tak ten konkrétny hráč dal mi jednu pest, tak som to zhodil a nie som šiel do neho. Myslím si, že to trošku pomôže, ale mladí ako keby to ani si nevšimli, ani nepozbudili nič. A to je škoda, lebo ja si myslím, že aj toto patrí do hry a trošku to aj celé mužstvo zosilní a otuží a by som mal aj vyhrať. Takže teraz možno trochu aj zvýšiť hlas v kabíne. Ja viem, že už je potom neskôr, ale akože nechce také. Nech sa uvedomie možno do toho posledného zápasu, že to nie je, nemusia sa čoho báť. Tak nie sme o to, aby sme kričali jeden na druhého, my sme o to, aby sme boli jeden celý tím a tréner na to, aby povedal, zvýšil hlas na nás. My sme o to, aby sme vychádzali medzi sebou a poradili si a nekričali.